Vážený pán predseda, vážený pán minister, milí kolegovia, kolegyne, vážení hostia, dovoľte mi, aby som vystúpil v rozprave k tomuto prerokovanému vládnemu návrhu zákona. A svoje vystúpenie by som nazval, keď som študoval predmetný text aj s dôvodovou správou, ako rozpor rozumu a citu. A presnejšie rozumu a srdca. Ide o to, že naozaj, ak sa pozrieme na predmetnú tému malotriednych škôl, naozaj tu máme dve roviny, o ktorých môžeme hovoriť. A to, či sa na to problém pozrieme z hľadiska rozumových argumentov, analýz, počtov, čísel, pretože v takom prípade naozaj treba povedať faktické veci, ktoré vychádzajú aj z mnohých analýz. A ako určite viete, tí, ktorí sa tejto téme venujú, a budem rád, ak nás bude čím ďalej viac, problematika malotriednych škôl je naozaj ukážkou toho, ako sa častokrát možno na ten rozum aj zabúdalo. Je pravdou, že už dnes existuje aplikácia Mapa regionálneho školstva. Preto som si zobral aj notebook, aby som vám ukázal túto aplikáciu, ktorá má už aj niekoľko rokov, bola vyvíjana a neustále sa zdokonaľuje. Dúfam, že bude slúžiť hlavne aj rodičom pri výbere škôl a bude slúžiť k tomu, aby naozaj mali tam vždy všetky potrebné informácie o každej škole na Slovensku, kde môžu vlastne získavať prehľad o tom, ktorá škola v ich regióne je najbližšia, s akými výsledkami sa nachádza v rôznych typoch meraní a podobne. Ale zároveň tu môžete nájsť aj predmetné školy, o ktorých sa tu bavíme. Z tých 60 škôl. Tá mapa je dobrá v tom, že tak ako som to tu nastavil, vám ukáže nielen samotnú školu základnými údajmi, ale vám aj ukáže dostupnosť ďalších škôl v jej okolí. Ukáže nielen vzdušnú čiaru, ale ukáže aj cestu, teda počet kilometrov, koľko je dostupnosť pre danú školu v danej blízkosti. Ak sa na tie školy pozrieme pozorne pri každej jednej, zistíme, že sú tam určité rozdiely, pretože naozaj pri niektorých školách sú tie parametre iné ako pri tých iných. Ale čo nám táto mapa neukáže, je to, v akom stave bývajú tie komunikácie a či je vôbec zabezpečená pravidelná doprava v týchto oblastiach. Pamätám si v minulosti v debatách tematiku školských autobusov. A myslím si, že u nás, ak máme rozhodovať na základe rozumu, by sme vždy najprv mali pripravať podmienky pre nejaké konkrétne rozhodnutia v rámci škôl, ako je napríklad zabezpečenie pre tie deti ako tie dopravy a až potom pristupovať k nejakým konkrétnym riešeniam. Samozrejme, rozum ukazuje aj niečo iné. Poznáme už dneska výsledky rôznych prieskumov zo zahraničia, ktoré tvrdia, že samotný počet žiakov v triedách nemusí byť garantom toho, že či je dostatočná kvalita zabezpečená alebo nie. Dokonca zaznievajú hlasy rozumu, ktoré tvrdia, že na plne organizovaných školách tieto deti dostanú o mnoho kvalitnejšie vzdelanie. A dokonca zaznievajú aj hlasy, ktoré tvrdia, že by sme mali uprednostňovať záujmy detí, ak chceme pre nich to najlepšie vzdelanie, napriek rôznym iným záujmom. Aj komunálnych politikov, ktorí si myslia, že pri udržaní svojej školy by im hrozilo, že ich na budúce nezvolia. Lebo aj tak sa niektorí k tomu bohužiaľ stávajú. A ten rozum by určite povedal to podstatne viac. Ale je tu ešte aj to srdce, ten cit. A to je to, k čomu sa aj tu chcem zamerať vo svojom krátkom vystúpení. Každá tá škola, ktorá je na tom zozname, ktorý sme videli v priloženom materiáli, má svoj príbeh.
To sú konkrétni ľudia, ktorí žijú v regiónoch, o ktorých mnohí nemáme ani predstavu. Uvediem pár príkladov. Ja som tam našiel v tom zozname, keďže niekedy pred pár mesiacmi som čítal článok o tom, že má zaniknúť škola, kde chodil Pavol Orsák Hviezdoslav a Margita Figuly. Áno, je to škola, pokiaľ sa nemýlim, teda, vo Vyšnom Kubíne. Aj ona sa dostala do toho hrozivého pásma, že jednoducho tá konkurencia v okolí spôsobila, že ten počet žiakov klesol. Napriek tomu, že škola je dobre vybavená, má počítačové vybavenie, má to, čo nie každá škola má. Má izbu starej matere. To znamená, že má niečo ako na ten štýl regionálnych tradícií. To znamená, že tá škola žije a dýcha tým regiónom, ktorému sa nachádza. To je to, čo niekedy možno tým veľkým školám chýba. Že naozaj sa nevenujú, alebo respektíve sú príliš sústredené na moderné technológie a zabúdajú na tradície našich predkov, ktoré v tom regióne sú a ktoré nás vytvorili, že sme, kým sme. Nachádza sa tam aj posledná základná škola s vyučovacím jazykom rusínskym, Čabiny, ktorá, ak zanikne aj ona, tak Rusíni nebudú mať vlastnú školu. Je pravda, že v tomto prípade sa to tam rieši. Nedaleká škola zaviedla ako v rámci predmetov, lebo školský vzdelávací program umožňuje zavádzať predmetov, aj predmet rusínsky. Ale neviem, či je to dostatočná náhrada na to, aby po tej snahe, ktorú Rusíni ako národnostná menšina na Slovensku sa snažila o to, aby boli a mali vlastné školy, je patričná a preto vítam koncepciu pána štátneho tajomníka Krajniaka, ktorý sa snaží vytvoriť nejaký inštitucionálny zámer a rozvíjať národnostné školstvo. A jedna škola napríklad na tomto zozname nie je. Je to škola, ona sama seba nazýva komunitnou školou a možno, že ste o nej už počuli, je to škola v Zaježovej. Áno, možno, že ste o nej nepočuli preto, a nemal by som ju tu aj spomínať, pretože z hľadiska zriaďovateľa, tak ako je to zadefinované, patrí k školám súkromným. Aj keď to nie je celkom presné, pretože u nás jej zriaďovateľom nie je niekto, ako to tak býva niekedy v tých predstavách bežných ľudí, že súkromné školy, ich zriaďovateľmi sú nejakí boháči, ktorí si jednoducho rozhodli urobiť z vzdelania biznis. Nie. Ide o občianske združenie, ktoré sa venuje environmentálnej téme. Tá škola začínala s 3-4 žiakmi a dnes už má ich 13. A dokáže fungovať aj na základe normatívneho príspevku na žiaka. A dokáže tak fungovať na základe aj toho, že oslovila rodičov, že rodičia ju chcú, podporujú, vykonávajú tam dobrovoľníckú činnosť a tá škola žije a dýcha. Ukazuje nám táto škola cestu, akým môžeme zachrániť koncept malotriednych škôl. Že to nie sú školy, ktoré sú odsúdené a že ich teraz budeme na určitý čas len zachraňovať. Že sú to školy, ktoré sú v tých daných regiónoch, kde pôsobia, veľmi potrebné. Pretože škola je často niečím len aj viacerým, aj iným, než len prostriedkom vzdelávania. Že je to kultúrne centrum. Je to priestor preto, kde sa vytvára duchovná hodnota tohto národa. Osobne si myslím, že mali by sme byť realisti, čiže zladiť ten rozum a to srdce dokopy. A prijímať také riešenie, ktoré nás nebude tlačiť k tomu, aby sme potom riešili stav, kedy sa ukazuje, že určité navrhnuté konkrétne úpravy počtov zhora daných je to najlepšie. Aby som to povedal ešte jednoduchšie, mali by sme sa snažiť o nastavenie spravodlivých podmienok pre spôsob financovania. Na každé dieťa, aby dostávalo rovnako. A keď tu už bol spomínaný inštitút osobitného zreteľa, tak by malo ísť o presne zadefinované body.
ako je zdravotné dôvody, ako sú špeciálne potreby, prípadne geografická dostupnosť, ako je to v tomto prípade, alebo aj vyučovanie v materinskom jazyku. A mali by sme sa snažiť, alebo učiť tých zriaďovateľov a učiť celkovo ľudí, aby ten inštitút dohadovacích konaní nebol prostriedkom využívaným na to, aby sme si zachovali svoju prestíž, ale naozaj bol využívaný v minimálnej možnej miere a naozaj spravodlivou formou financovania vytvorili podmienky preto, aby tie školy prežili. Tam, kde ich budú chcieť. A to je zase tá opačná strana tej mince. Prestať sa zamýšľať nad tým, že my úradníckým, zhoradaným štýlom môžeme niečo nastavovať. Vytvoriť podmienky preto, aby daná komunita, pokiaľ chce svoju školu udržať, dokáže mať prostriedky, aby ju mohla mať. Pretože kto vie a chce, takých by sme nemali nikdy podceňovať. Za seba môžem povedať len toľko, že ja tento návrh podporím s tým, že naozaj verím tomu, že tento zákon v tom znení bude použiteľný do budúcna preto, aby malotriedne školy mohli prežiť a fungovať, ale za predpokladu, že naozaj rozum a srdce budú v súlade. A keď budeme chcieť robiť nejaké zmeny, najprv urobíme všetko preto, aby sme vytvorili podmienky pre vytváranie a zlučovanie škôl, prípadne alokovaných tried, a až potom prijímali nejaké konkrétne riešenia. Ďakujem za pozornosť.